ľudia. Takže čaute ľudia, dúfam, že natáčam. Takže ľudia, povedzte mi prosím vás, že čím vám mám prekvapiť. Mám tu Roblox, Brawl Stars, Snapchat, Vidma, to si mám odinštalovať určite. Potom tu mám nejaké autička, Traffic, Traces, neviem čo, Car, Plane, Tras, Fleeting, neviem čo. Kapku tu mám, Farming Simulator 18, Gun Simulator, potom tu mám FC Mobile, Solar, Smash, Ride Master, Granny, GMM, My Tom 2, to ani neviem, že tu mám. Raft, Survival, Ocean, Nomad, Block, Crazy, VIP 3D a to je všetko. A keď tak si ešte nainštalujem Granny 2. A to som vám chcel povedať, tak čaute.